Všetci sú už tu, neuveriteľné. No. Ja aj som si aj nevšimol až teraz. Hneď vyzeráš tak viacej adventurovsky. To postupne. Bude, neboj nič. Klasika. Čo máte furt proti cyklistom? Postupne predbiehajte, ak sa uvoľní cesta. Však po jednom. Hovorím, keď sa dá, keď sa nedá, tak nič. Tu nejaké stretnutie turistov. Hradný by mal byť. Trošku práce pokročili, ale ešte to nie je hotové. Ešte sme neprišli do cieľa, vydrž. Miro zastavil, asi išiel telefonovať, alebo čo? Asi ostal telefonovať. Neviem. Jaj? Dobre, ideme smerom na Branisko po starej ceste. Takú vyšperkovanú motorku som dávno nevidel. Mucha mu skočila do prilby, teda vletela. Musel zastaviť. Už sa kúpu. Slnko svieti. Prej som bol, že sa kúpu, alebo peru. Ale ukazuje políciu o 300 metrov. Dúfam, že nemerali v dedine. A už tu nie sú. Už budú hore na Branisku.
Počkaj o 2 hodiny. Maťo, pri hrade doprava, aj pod most. Počuť tam vpredu. Ale je tam aut pod hradom hore. Bijacovce. Tu vykopali toho neboštika, čo buchal z hrobu. Maťo, nemá signál. Ja, že si stratil toto signál. V takej ľavej ostrej to bolo, hej, niekde. Mal som... Hej, môže byť. Mal som to natočené, išiel som vtedy za tebou, len tá karta bohužiaľ je neviem kde. Kolienko daj, nie, na štrku. Ľavo hore, Maria, na tú poľňačku. Počkaj, za chvíľku ti vyskočí stopar medvedí. Už mi svieti rezerva. Haló. Nepočuť. Tak ja tomu nerozumiem. Preto som chcel urobiť uzavretú skupinu, že či to nebude lepší signál, aby nemuselo vyhľadávať ďalšie interkomy, vieš, na tom kanáli. On nepočuje, on už je tam ďaleko vzadu, teda vpredu. Hej, vidím ho, hej. Sa rozbehol. Ale je tu krásne. Ale menej snehu je na tých vrcholkoch Tatier, jak minulý týždeň. Ubúda to pomaly. Toto je parádne prostredie tu. O 20 rokov tu budú, to by som sa ani čudoval. Maťo zastavil pod stromom. Ja som myslel, že navigačka sa ti pokazila. Hej, aj nafta, aj benzín. Išlo to hore znova. Tu sa im niekde minulý rok rozpadával múr. Neviem, či to bolo presne toto. A už to opravili. Či to bolo ďalej. Tu to bolo, tu je miešačka, opravujú.
Koľko vošlo? 19 litrov. Dobrý, jednotka. Kto tak vrieska, Cipana? Však skoro som nepočul, že no dobre. Mišo sa už odpája, hej? Kde to viazne? Tak ich nevidno. Zaujímavé. Čo tu vymysleli? Stopka, hej? Akože nohu na zem. Aj tu je tá obchádzka. Tam niečo robili na tej križovatke už minule. Lomničáku by si ešte zaližoval. Nejdeme sa okúpať. Tu by malo byť aj termálne niečo. Dobre brzdil, až na chodník vyšiel. A tu sa musel prevrátiť na tom svahu. Semafor tu je, ale máme zelenú zatiaľ. Červená, dobre, na semafore čakám. Snad stihneš. Čo tam má, reťaze? Išiel som pred neho, aby som mal lepší výhľad. Dobrá obľuda ten ram. To nie je tá slečna na KTM-ke vpravo. Ten na Toyote veľmi netrpezlivý. Tej kokos. DPF-ko vykúchané. Tu sú hneď, ak išli rovno, ale stoja. Už idú naspäť, počkaj. Idú naspäť. Idú naspäť už. Výborná. Tu sú sikorky. Bacha, auto oproti. Pozor, auto oproti. Vypalujú trávu. Na čemu prilbu?
domček tam rastie, dobrý výhľad bude mať. Či to je chata? Betónová chata, alebo menší dom. Čo si tým chcel povedať, že do Žďaru na obed? Keď ste všetci hladní, môžeme ísť aj tak. A, 120. Takže ako? Ako ste na tom hladovo? Zhruba maximálne o hodinu a pol budeme v Starej Ľubovni, tak to vidím. Takže to akurát tak fajne vyhľadovaný, ne? Ale ich tu je. Dávaj, nech sa zmestím aj ja. Si ma predbehnete a nenecháte miesto za sebou. Apartman už hanetý, Peťo. Vieš niečo o tom? Nejak to tu hustne, sam zastavujú vpredu. Ja aj traktorik nejaký tam je. Tak, po jednom to treba brať. Zmestíme sa na moste. Aj druhý. Traktorek už je doma, takže sa to trošku uvoľní. Tam je vľavo tá, jak sa túla tá Monková dolina, čo ju vytopilo. To po Rafikoch išiel, to ani pneumatiky nemal. Rafiky boli 2 centy od asfaltu. Čo to je? Urus. Tá poštárska farba. Sneh je ešte, no. Tam vpravo sú riadne skaly, kolme. Teraz to tak vidno, jak to slnko nasvietilo. To takí cyklisti, že vyzerá, keby si z požičovne požičali bicykle, jak prvýkrát, keby sadeli na bicykloch. Tam vľavo hore do lesa bola fajná cesta, ste videli? Tu za mostom doprava. No poďte. Opa! V pohode voľná cesta, nejde nič oproti. Predo mnou nejaký skúterik akurát. Auto oproti. No neviem, či nezastavím radšej. Aký je rozbehnutý. Dúfam, že ma nevytlačí. Granica państwa. Ja už som v Poľsku. No chcelo by to tu dať fotku niekde, ne? Ideme dať tu na parkovisko? Všetci? Hej. Dobre, otáčam sa pomaly.
Tu, presne, hej. Môžem vás poprosiť, foto by ste nám urobil? Hop. Jedna možnosť je vrátiť sa po tej ceste naspäť a cez Osturňu to asi tak lepšie, ne? Alebo potom cez Poľsko. Lebo tam bude hustá premávka. Jak sa to volá? Osturňa? Osturňa. Tá spodná dedina je Osturňa, toto je Lapšanka. Jak? Lapšanka. Lapšanka, hej? Dobre. Fotím ťa. Pekný výhľad, nie na Tatry zozadu. Maťo, ja som myslel, že pridávne svetlo si kúpil. Presne z blatníka, zo stredu sa odráža slnko. To bude vidno aj na kamere asi. Pozerám, čo ti iba jedno svieti a potom však ty nemáš pridávne. Nikto nespadne. Nenatočíme nič zaujímavé. Poď, Marian. Ukáž im to, jak sa to robí so šmikom. No, našťastie zavretá teraz. Drnc, trošku hrbolata zakruta, pozor. Cyklisti ešte stále relaxujú. Milan, jak sa ti páči? Chalúbková dedinka. Nestíha? Ani počúvať nestíha. Staré dreveničky, niektoré zrekonštruované. Pozerám, čo za sedadla, a tu je na hľadisku, na štadión. Z diaľky to vyzeralo jak vyhliadkové sedenie na pozeranie na hory. Čo majú traktoriky výstavu? KK Pukáč. Snažím sa s šachovnicou jazdiť, ale furt jazdíte pravá ľava. Škoda, že Miro nemá komunikátor. No, taká muška mi ušla do prilby rovno do nosa. Keby sme išli cez Poľsko, tak stade by sme prišli. Dobre práši, ten po polnej ceste tam. Jak veľa ľudí tu je dnes. Toľko ľudí som tu ešte nevidel, to je jak na, čo je dnes, 2. mája. Sprievod. Brzdíme. Hej, len autobus najprv vybočuje. Jak to vyzerá? Kemping funguje už naplno. Koľko strašiakov.
Hej, trápik rozbehnutý. Ja pôjdem plexy vyčistiť, lebo máme taký veľký žltý flak. Sa mi tu niečo žlté rozpľaslo. Aspoň, že to ide dole. 5 minút vydržíš, neskôr sa nájsť. No, hneď si krajšia. To je iná kategória bikerov. Ty si ešte stále na pumpe, Milan? Gruľ stop. Zemiaky tu predávajú. Kde doľava to využívajú, ten hraničný prechod Leluchov. Čo tam má za transparent? Aj zátrub. Deti si vymyslia zábavku. Čo sa tu deje? Drž sa v strede. Potočiek nejaký vyschnutý, majú viacej trávy, tam majú jak vody. Na brigádu sa nechcete pripojiť? Zavrecko zemiakov. Cesta za obcov uzavretá a tam by sme mali ísť doprava. Presne na Hertník. Zaujímavé. Čo? Ja viem, ale my sme už na tej hlavnej ceste, ja som chcel ísť po tej vedľajšej, tam taká fajná cesta je. Och, ty kokos. Ja som dobre zastavil do kopca. Ja on už pokračoval, hej, on už pokračoval rovno domov. Lebo on už sa ponáhľa. Ste si vybrali najkrajší výhľad na zastavenie? Z Hrabkova hore na Klenov pôjdeme cez les a zídeme do Margecian. Predo mnou blondínka na Audi sa čuduje, prečo ju nepredbieham. Práca na ceste. Necháme sa prekvapiť, čo to tam bude. Pozor, deti. Nahádzal tu hliny, skade išiel, ostadiaľ.
Teoreticky či je prakticky? Neprakticky. Tu je motoriek a motoriek. Kde išli chlapci? Aha. Zľava auto ide. Ľacha chodec spravo. Ľacha odbočuje Felda, hej, vidím. Jak to hore vyzerá, Peťo? Môžem? A už som. Nie. Kde bola, pri ceste? Nevidel som. Hej, no som zvedavý. To sú tí dvaja. Choď. Čau. Pokračujte. Bude auto za vami, my ideme. Dobrá diera tam je. Marian už išiel rovno. Servus, čau. Tu sme. No ja som zastavil. Čaute. Čaute.